Hľadáte únik od mestského kolotoča, ale nechcete sa vzdať komfortu? Tak poďte, ukážem vám tento dom. Hľadáte poctivú tehlovú stavbu s veľkou záhradou a technickým zázemím, ktorému majiteľ vložil maximum starostlivosti, tento dom je pre vás. Veľkorysý pozemok s celkovou rozlohou 1010 m2 vám ponúka priestor pre vašu realizáciu. Kvalitne postavený murovaný rodinný dom s 2 podlažiami a pivnicou. Je to ideálna voľba pre aktívnych ľudí, ktorí hľadajú kvalitu stavby, priestor pre záhradkárčenie a strategickú polohu. Ak vás táto nehnuteľnosť zaujala, neváhajte ma kontaktovať.